In this video, a leader guides a team-building reflection where teachers share the impact of writing and receiving appreciative messages. The facilitator uses a creative envelope task to help the group move beyond their busy routines and reconnect on a human level. By encouraging participants to share how positive feedback cleared their self-doubts, the leader fosters a culture of mutual support. This session demonstrates how intentional appreciation strengthens professional bonds and transforms a group of coworkers into a cohesive team. Aťka, môžeš vybrať jedno číslo. Mám prečítať? Ktorá časť tejto úlohy bola najprísnejšia pre vás ako učiteľku? Najprínosnejšia pre vás ako učiteľku? Ktorá časť tejto úlohy bola najprínosnejšia pre vás ako učiteľku? Tak. Pre mňa bolo veľmi prínosom, že som sa mohla zamyslieť nad každou jednou z nás a nájsť tam niečo pekné, napísať niečo pekné o každej jednej z nás, lebo niekedy ani nemáme ten čas, keď pracujeme v kolektíve, keď máme veľa rôznych úloh a rôzne problémy a vôbec ani niekedy sa nezamýšľame nad vecami, čo mi niekto niekedy povedal. A stalo sa mi, keď som písala ten text niekomu v obálke, tak napadlo ma, keby vedela presne, niekedy mi to pred týždňom niečo také vravela a to tak vrilo sa mi do pamäti, že som to mohla niečo napísať, že ja, alebo niečo iné, alebo také, čo si na nej cením. Takže to bolo prínosom, že si uvedomiť jednu druhú navzájom. Že sme tu všetci spolu a že každý máme srdce a každý akože niekedy pracujeme ako roboti, proste len fungujeme. Bez toho, že by sme sa našli jeden na druhým. Tak to bolo pre mňa prínosom. Krásne si to povedala. Chceš pokračovať ďalej? Ja som si spomenula hneď na teba, čo si mi povedala. Hej. Nie. A k tomu ešte odpovedať. Aha, čo Aťka Čo povedala? bolo takým prínosom? Čo bolo? Tejto úlohy. Že zamyslieť sa naozaj nad každou jednou, že čo si na nej vážim a cením. Tiež, keď mi niekedy niečo pekné povedala, že si to pamätám a aby sme tu utužovali tie priateľské vzťahy medzi sebou a asi toto. Budem plakať. Chceš niekoho vybrať, kto by chcel odpovedať alebo mohol? Chceš niekoho vybrať, že by odpovedal? Teba. Na túto otázku mňa? Dobre. Že či si sa zamyslela? Dneska som si čítala to a som si tak uvedomila, že viem niektoré veci o sebe, ale som tak niekedy možno, že pochybovala v niektorých veciach. A ako spohľadala na to, čo sa týka akože našej triedy, tak som sa tak zamyslela. A tak som potom sa vlastne, poviem tak otvorene, Miška tak pekne tam napísala niektoré tie veci, že som sa uvedomila, že že som rada, že ako to je. A je to dobré. Tak ma to tak utvrdilo, že v podstate nevidím to len ja, akože ako chcem postupovať s tými deťmi, ale to vidí aj nielen ako učiteľka, ale vlastne ako rodič. To vidíš, ako si vlastne rodičom. Dva v jednom? Áno, príde že si nahaj, takže to ma tak potešilo, že som ma tak utvrdila v tom, ako pracujem s tými deťmi, ma to tak potešilo. Ale zároveň aj mnohé, aj tie ďalšie veci, ktoré boli napísané, ma veľmi tak potešili, že ako možno, že ma vy vidíte. Ono niekedy si prípadom taká prísna, alebo nie, že možno ani prísna, meká, alebo neviem, proste, že to úplne inak nevidíte veci ako ja. Tak som bola rada aj za túto úlohu, že sa tak dozviem, možno, že čo vy vidíte to pozitívne na mne. A bolo to pre mňa ako dôležité. Tak ako pre mňa ako samú, takže celkovo táto úloha bola, alebo je teda pre mňa veľkým prínosom.
Did you notice how the facilitator uses gentle validation? For example, "You said that beautifully," to help participants open up about their feelings? Did you notice how the facilitator allows for pauses and emotional expression, giving the participants the time they need to reflect without being rushed? Did you notice how the facilitator asks the group if anyone else wants to answer, ensuring the communication remains open and voluntary? How do you handle emotional moments in your team to ensure they lead to stronger bonds? What micro-gestures do you use? A nod, a smile, a short comment, to show your team that you are fully present?